Selma Jurekliová. Meriem a Selma sa musia vysťahovať z domu. Musí sa vrátiť do pekárne. Podpíš to a zachráň sa. Ak to takto pôjde ďalej, nikto pri tebe neostane. Prosím, zachráňte môjho syna. Oktaj je nebezpečný. Ten muž je vrah. Teraz nesmieš byť slabá sestrička. Meriem. V pondelok o 20:30 na Doma a 4 časti v predstihu na Vojo.